predložiť a prediskutovať aj na tom občianskom sneme. Ale dôležité je, aby sa tu rozprúdila diskusia o potrebe, aby sme si uvedomili, že celý ten politický systém na Slovensku je v takej kríze, že sa proste nedá vyriešiť len nejakými čiastkovými vecami. Nedá sa vyriešiť ani novou politickou stranou v takom zmysle, ako si to predstavuje pán Matovič. Pretože politické strany, tak ako to fungujú, sú SROčky a nie je to riešenie problému, ale sú súčasťou problému. Čiže my najprv musíme ten systém zmeniť takým spôsobom, aby sme prehodnotili všetky inštitúcie, ich funkciu, ako fungujú, aby sme zmenili aj systém financovania politických strán, aby sme diskutovali o dnešnom postavení prezidenta alebo aj ombudsmana. Proste neuzatvárame sa pred žiadnou z týchto otázok a myslíme si, že ten systém doterajší je taký vyčerpaný, že si žiada generálnu revíziu a nielen v podobe nejakej novely, nejakého ústavného zákona, ale v podobe úplne novej ústavy, čo znamená aj z právneho, aj politologického hľadiska vlastne druhú republiku.